Jo, takže čau ti ľudia, dneska si zahráme Minecraft Fobel, dobe, jo, yes. No. Skleník je hotový. No, minulé som to asi slúbil, ale postavil som ho teraz, lebo no predtým, lebo proste to trvalo dlho a rozmýšľal som nad tým. No, to tam sa niečo. To čo je? Počkajte, to čo je? Neverím. To jak sa mi to tu dostalo? Jedno je isté, že sa to ľubo. Dobre. Musím ísť znova pre kameni. Prečo sa to volá dom i dom je. Stone má ešte. Sprinku som doplníme. Takže. Jak sa mi to mohlo dostať? Neviem. Dajte like a odber pre 5. diel. No počkajte, ja neviem, aký to je diel. No, proste dajte like a odber, aby išla ďalšia, aby som ja vydal, lebo ja si to strihám, ja všetko robím. Takže aby vyšlo nové video z série Hardcore. No, neviem, či asi jak získať stone. Nemám tu nič. Ja viem, kvôli čomu to je, lebo ja mám Martin a ja mám zapnuté Nightgun. Musím dávať to čo. Asi to počujete, ja mám také no, trošku ťukanie na klávesnici, no hlasné. Som sa zľakol, čo to mám za drevo. Som si myslel, že čo je za 1.21, ale to pritom hrám na 1.16, nie? O, nie, nie, mám pekinky. Ja som zničil okolie. No, že... Tak, no. Ja som to nepremyslel vtedy, ale... Vidím, som to dal, ale... Môj svet vyzerá podľa mňa celkom dobre. Ja som zabudol natiažiť ten kameň. Zabudlivé som. Budem si fakt nadal veľké challenge. Dám tam kúsok kameňa, ale po ňom tu aj kús vypiecť, tak lebo nemôže to byť celé takých kameňov. Tam. Tak, tak. A tam dáme zvyšok stone, možno.
ideme domov. Chcel vyspať. Nejde spať. Takže... A mimochodom, ďakujem vám za 80 odoberateľov. Ste dobrí. Ja som nečakal, že z 30 odoberateľov, keď som natočil edity, no... Moj kamošo, to nie sú edity. Ale jak by to neboli edity, to by som to needitoval. Neviem. No, neviem. Ale ďakujem vám strašne. Na What's Your Mavink mám 7000, alebo neviem koľko zhľadnutí. Tak lebo teraz to točím. Teraz to točím 3 čtvrte na 5. Takže... Tak. O, dobre. Ja si vyrobím. Si myslím, že tam je taký pavúk alebo niečo. Raz, dva, tri, štyri. No, jeden z toho mi zostal. A som z toho urobiť ešte slavy. Lebo tam nechal som jeden blok a nechcem tak nechať. Budete za škaredou a ja chcem mať pekný svet. Ešte potom by som mohol urobiť bránu cez tú hlinenu, mne sa nechcel len tak skákať. Takže to bolo oveľa ľahšie. Asi sa ma budete pýtať, kedy toto dorobím. Momentálne vám poviem. Neviem kedy. Čo tam robíš, kamoš? Myslím, že nemám okna. O. Brach, skadím, mám tento materiál. Nepamätám si. Dobre, dneska by som sa chcel zaberať tou sestičkou, takže už som si to naplánoval, veď. To by tu vyšlo dačo vykotina, takže bola... No, kde sme to boli? Áno, chcel som urobiť cestičku. Tak je tu. Ale to sú pumpkiny. Ti budem potom musieť priviesniť. A ja to mám uvod, pri vode, a to nie je pekné. A ja si mám tak dvojitu. O ničom, ale... Mohli sme tomu pridať dačo toho.
A to je... Neviem si tak extra stavať. Ale počkajte, ja som to mohol ešte tak urobiť, ale toto zrobím. Vyzerá až trošku moc šaškovský. Tu vodu by som sem nemusel dávať, takže... Asi, že idem ešte domov. To som nečakal. Ja vážne nemám nikde hlinu. Ja tu žijem, že 23 dní a ja nemám hlinu. Počkaj, čo robí redstone. Mojom inventári. Fuj, kde to môžem hodiť? Tu, tak, do toho. Tak, opekaj sa tam. Počka, čo? Ale vituje. Musím ísť tak, kde ja tešný chlín. Ja nemám nič momentálne asi. Momentálne čo mám je celé toto tu, ale toto by som chcel zväčšiť, toto by som chcel niečo postavať, dačo taký hrad, alebo dačo, ale potom tu by som tu chcel mať ešte dačo. A viete čo, ja to tu môžem... Fuj to, čo tu je? Fuj. Ja si pamätám, ja som tu minulé kopal kejvky. O nie. Ja som tam zakopal kejvky. Asi by som si mal ísť upraviť sekiru. Lopatu. Sorry, som taký negatívny a rýchly, ale bol som kori a... Neviem všetko, potrebujem rýchlo, lebo neznášam čakanie. Ja vážne nemám kovadlinu! A zostane už mi je, že jeden iron. Áno, a tam to budem musieť vypiecť. A nie, ja mám ešte 19 ironov, wow, super. OK. Tak to tu rozdelíme. Tak. Kovadlina ako nová. Kde ju dáme? Tieto barely by som mohol tak dať na to. Barely tu bolo asi prekážeť. Ale s barelmi to bolo krajšie. Hej, tak to bude krajšie asi. Tak nič, dáme to na to, mi to je jedno. Ja už mám tvoje veci, ale nemám dopadu. No ja si môžem musieť urobiť. Ja nemám diamanty. Ja som všetko využil. Čo mám Fortune 3. To mi naprosto nevychádza. Ale že vôbec mi to nevychádza. No, proste... mne to nevychádza, že by som mal veľopatky v inventári. Prečo by som to robil?
toto tu budeme musieť zakopať. Tu by som mal tu by som chcel námestie. No, keď tomu prekáža toto tu. Toto tu rovina. Len by som mal dosť, len je snad to na kopu. Čo si pamätám? Nejaký detail, nejakými uhliami, no neviem. To by som mohol urobiť. Akože niečo takéto. Ale mám vôbec slabý doma. Nepamätám si to. Boha to veľa. A teraz... Musíme ísť trošku do hĺbky. A mimochodom,
Netočil som, tak lebo som bol chorý. Bol som chorý. Celkom viac, no, trošku. Až moc. A tu by som mohol dať, čo ja viem, pumpkiny, jo, lenže by mi ich zatom neukradol. Tak, čo by mohlo byť tu? A vieš čo, ja tu môžem postaviť aj stenu. Vyzerať dobre bude. Počkaj. Ja si to tu ešte kus vyvýšim, tak lebo bude potreba. Tak, a tak to vyzerá lepšie. Akurát. Až neprirodzene vyzerá. Toto tu. No, nikoho nebude vadiť. Snáď vôbec nikomu vadiť nebude. Čo by to tak vyzeralo? Zlé. Fuj. Myslím, že som sa mal ísť vytriediť do čiastky. Prečo mám tri zavoláto jablka? No nečudujem sa, ale... Bol som vôbec nedri, asi hej. Jaký mu vôbec spal v nedri, ja som zabudol. Oh, čau kamarát. No, toto je pekné drevo, akože. Toto by som si mohol dať na plot, akože hej, nestežujem sa. Veď také, možno až polhodinové video. Ó, ty si sa mi opravenil.
to vyzerá pekne ako teraz. Ešte to treba osvietiť a... Nie, toto by to vyzeralo krajšie. Asi aj. To vyzerá asi krajšie. No ľudia, dúfam, že sa vám video páčilo. No, páčilo. Keď aj zadajte like odber so zvončekom, budem rád. Snažíme sa dosiahnuť 100 odberateľov. A sa s vami ľúčim, tak čus!